Som rád, že vás vidím. Vítam všetkých, ktorí prišli na toto stretnutie. Verím, že počuť Božie slovo, ale aj sa stretnúť vzájomne. Vítam aj tých, ktorí sa nemohli zúčastniť stretnutia a prosíme o požehnanie pre nich. Budem čítať z Božieho slova, tak prosím, aby sme postali. Hospodin, ty ma skúmaš a poznáš. Ty vieš o mne, či si sadám a či vstávam. I môj zámer zďaleka poznáš. Ty pozoruješ, či chodím, či ležím. O všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku a ty, Hospodin, už vieš, čo chcem povedať. Obkľučuješ ma zo všetkých strán, svoju ruku kladieš na mňa. Žasnem nad tvojim poznaním, je privysoko, nedosiahnem ho. Kam by som odišiel pred tvojim duchom? Kam by som utiekol pred tvojou tvárou? Keby som vystúpil na nebesia, si tam. Keby som si ustlal v ríši mŕtvych, si tam. Keby som mal krídla ranej zory a usadil by som sa pri najvzdialenejšom mori, aj tam by ma priviedla tvoja ruka a tvoja pravica by sa ma ujala. Keby som povedal, možno ma skrie tma, ale aj noc bude svetlom vôkol mňa. Veď nejaká tma nie je dosť tmavá, noc ti svieti ako deň, tma ti jesťa svetlo. Veď ty si mi utvoril ľadviny. V matkinom živote si ma utkal. Ďakujem ti, že si ma predivne utvoril. Tvoje skutky sú obdivuhodné, to si veľmi dobre uvedomujem. Moje kosti neboli skryté pred tebou, keď som vznikal v skrytosti. Utkávaný v najspodnejších častiach zeme. Tvoje oči ma videli už v zárodku. Všetko to bolo zapísané v tvojej knihe. Dni boli určené skôr, než ktorýkoľvek z nich nastal. Pane Bože, nevieme si to uvedomiť, čo sa vlastne stalo, že sme tu. Že si nás stvoril od najmenšej bunky. Že si nás utkal a priviedol k životu. Že strážiš, že nad nami bdieš a strážiš nás. A že vieš o každom našom dni, o každej našej myšlienke, o každom našom skutku. A predsa nás chrániš. Napriek tomu, aký sme a že poznáš totálne všetko, takže nám praješ, aby sme boli s tebou. A tak sa tešíme, že aj dnes môžeme byť s tebou, že môžeme prežívať spoločenstvo aj navzájom, aj že môžeme očakávať na to, že ty budeš hovoriť. Tak vítame ťa tu, Pane. Amen. Poviem niekoľko oznamov. Najprv taká ťažšia, smutná správa. Pán Boh si k sebe v piatok povolal Ľubicu Jilžovú z Bardejovského zboru po ťažkej chorobe. Pohrebná pobožnosť bude dnes v Mokroluhu v Dome smutku o 15. hodine. Tak myslíme na rodinu. Ale máme nádej na vzkriesenie a
S týmto môžeme aj na to myslieť. Blíži sa zborový pobyt, ktorý bude 15. až 28. Ak nemáte nejaké zálohy uhradené, tak prosím, aby ste to urobili. Ak máte nejaké otázky, môžete sa spýtať Janky Lesňakovej alebo Ľuba Lorinca. V útorok o 18. hodine, ak dobre pamätám, bude prípravné stretnutie ku tomuto zborovému pobytu. Tí, ktorí sa majú zúčastniť, o tom už vedia. Brat kazateľ Martin Jurčo začiatkom augusta odchádza do dôchodku, a tak chceme sa k tomu vrátiť aj po zhromaždení, po kázni. Ale prosím, modlíme sa za neho a za nich sankov, nech Pán Boh vedie aj ďalej. Môžeme sa modliť aj za nového brata kazateľa s rodinou, aby sa dobre cítil u nás, aby to žezlo služby, keď prevezme, aby to bolo pre neho ľahké. A modlíme sa prosím za chorých, ktorých máme aj v našom zbore na COVID. Už sú niektorí už prekonali. Pravidelné zhromaždenie býva o 10:00, tak ako sme sa stretli teraz. A ostatné pravidelné stretnutia cez prázdniny nie sú, ale nič nám nebraní sa stretnúť a modliť sa, čítať Božie slovo, rozprávať sa o dobrých veciach. Teraz budeme spievať ešte pieseň 404. Ja neviem, prečo milosti zdroj. A potom prosím Daniela o kázeň. Yeah.
Požehnané nedeľné ráno vám všetkým. Je ma počuť? Dobre. Tak máme dneska taký príjemnejší alebo trošičku chladnejší deň. Tak snáď nám to pomôže, že sa budeme vedieť aj sústrediť, že tu nebude tak horúco, hoci táto miestnosť má v tom výhody, že dokáže tak udržať tú klímu správnu. Tak ale neviem, s čím ste prišli dnes do zhromaždenia, neviem, ako ste sa zobudili, čo máte v hlavách a chceme sa sústrediť najprv aj toto ráno a začať ho premýšľaním nad Božím slovom. A tak poďme sa najprv skloniť, aby sme nasmerovali to naše vnútro na Pána Boha, na to, čo chce On hovoriť skrze svoje slovo, na Ducha Svätého, čo chce k nám prehovárať. A môžete sa za to modliť, aby ja som bol zrozumiteľný, aby Pán Boh jasne prehováral aj k vám, aby ukazoval to, čo je pravda, ak je niečo lož, aby aj to bolo zjavené. Tak skloňme svoju hlavu pred tým, ako sa do toho ponoríme. Otče náš, znova ako časť Tvojho tela prichádzame aj túto nedeľu, aby sme sa spolu stretli, aby sme sa stretli ako bratia a sestry, aby sme sa stretli vzájomne a zároveň, aby sme sa stretli s Tebou spoločne, v spoločenstve. Chceme aj spoločne rozjímať nad Tvojim slovom, chceme vnímať, čo chce Tvoj duch hovoriť k nám. Tak prosím, aby si naladil naše srdcia na to. Aby si nám pomáhal sa sústrediť. Aby si nám pomohol zanechať zbytočné myšlienky. Aby sme mohli vnímať, keď chceš aj nám dnes niečo povedať. Prosím o to, aby si aj mne pomohol byť zrozumiteľný, jasný. Aby skrze mňa si mohol svoje slovo predostierať aj tomuto ľudu. Amen. Minulý týždeň sa dokončila jedna séria, aspoň tak tomu rozumiem, séria s Hebrejom 11. kapitoly, ale už trochu skôr som ja začal ešte takú inú minisériu z takej knihy, ktorá je taká podivuhodná, zvláštna trošku, ale nachádza sa v Biblii, a hovorí o živote tu na zemi, pod slnkom. Kniha Kazateľ. Tento kazateľ sa v nej zdieľa s tým, čo mu bolo dané vidieť a rozumieť o živote. A si uvedomujem, že niekomu sa môže zdať, že sa príliš potom zapodievame týmto prízemným, pozemským životom. A veď ako kresťania nakoniec žijeme so zrakom upreným na večný život, do nebies však. To je pravda. No a predsa sme tu ešte. A kým sme ešte tu, tak chceme rozumieť, ako máme prežívať tento život. Chceme ho prežiť rozumne. A kde máme hľadať inde tú inšpiráciu, ak nie v Božom slove? Je pravda, že občas sa mi zdá, že takú tú to smerovanie alebo takú tú radu, ako byť spasený, ako sa dostať do neba. Kresťania, ideme do Biblie a hľadáme tam, ale keď už ide o to, ako máme žiť život tu na zemi, tak nás často vplyvňuje viac tá kultúra okolo nás a to je smutné, tak to nemá byť. A tak preto aj kniha Kazateľ, lebo ona je práve o tomto živote. Tu pod slnkom. Doteraz sme hovorili o tom, že život a momenty v ňom plynú rýchlo. Ako tá para z kávy, ktorá sa veľmi rýchlo rozplynie. A kazateľ nám pripomína, že je dobré, že môžeme užívať plody svojej práce, sa môžeme radovať zo momentov v živote, ale že to máme robiť s vedomím, že sa nám nemôžu stať tým, čo definuje naše šťastie. Lebo to nie je tak, ako to Boh chcel. A predsa ako ľudia máme tú tendenciu hľadať to naše naplnenie, tú radosť
predovšetkým v tých daroch života. A to je jedno, či ide o majetok, o zabezpečenie, či ide o prácu, či ide o možno umenie pre niekoho, či ide o zábavu alebo sexualitu, čokoľvek iné. Hovorili sme o tom, že ak sa zameriavame na momenty tohto života, na poklady tohto života a na nich budujeme svoje šťastie, tak potom tá prchavosť tých vecí, tá netrvácnosť toho zážitku, alebo naopak taká monotónnosť a neustále sa opakovanie života, alebo možno hlúposť niektorých z tých našich rozhodnutí a nakoniec smrť sama, nám zoberie radosť a potešenie z nich. Lebo nič z nich nás nakoniec neuspokojí. Neuspokojí nás minimálne viac ako na okamih. Možno na okamih, hej, ale nie na dlhšie. A mnoho z nich dokonca vedie k zlému. A v závere tej poslednej kázne sme došli na koniec druhej kapitoly a tam nám kazateľ odkrýval taký iný pohľad, iné smerovanie, uvažovania o živote. Z vecí, z pokladov, z darov života, z trofejí nášho života, na tvorcu života, na stvoriteľa, na darcu samotného. Kľúčovou vetou bola tá vo verši 24 a 25, že videl som, že aj to pochádza z Božej ruky. Veď kto môže jesť a užívať bez neho? Možno si to neuvedomujeme a možno máme dojem, že sú to naše vlastné zásluhy, že máme to, čo máme, dosiahli sme to, čo sme dosiahli. A predsa sú v živote veci, ktoré sme nevedeli ovplyvniť. Nemali sme ich ako ovplyvniť. Napríklad to, kde sme sa narodili. Akí boli moji rodičia. Aj to je dar. Aj to pochádza od Boha. Ak sme to využili dobre a správne, tak sme možno tam, kde sme dnes. Ale všetko pochádza z Božích rúk. Ak si to uvedomujeme, tak zrazu pohľad na veci je iný. Už to nie je o neprestajnom snažení sa dosiahnuť niečo, aby sme boli v tom šťastní, ale učíme sa ďakovať a byť vďační za to, čo sme dostali. O tom nám hovorí kazateľ a k tomu nás vedie. Na druhej strane, ak to nerobíme, ak sa nepozeráme na život očami vďaky Bohu, tak tá prchavosť života a všetkého príjemného v ňom nás musí viesť akejsi malomyselnosti, bezmyselnosti. Preto hovorí kazateľ neustále o márnosti. Všetko vyzerá ako márnosť. Preto hovorí kazateľ o každej jednej veci, ku ktorej došlo, že aj to je márnosť. Ak neveríš Bohu a ešte si na tento fakt neprišiel, tak buď ešte len to príde, skôr či neskôr, alebo nie si dosť k sebe úprimný a možno len potrebuješ znova viac čítať kazateľa. Ale možno ste si všimli, že mnohí ľudia na to prišli, že svet a život okolo nich je prchavý a viedlo ich to kam. Ja som si to všimol často u mnohých, najmä starších mužov. Ak nežijú v vďačnosti Bohu za veci, za život, ktorý majú a za všetko, čo v ňom majú, tak ich to často vedie k mrzutosti, nahnevanosti, stávajú sa takými nevrlými starcami, ktorí na všetko len nadávajú, nič sa im nepáči, nič im nie je dobré. A možno je to jednoducho tým, že upierajú svoj zrak na to, čo im život môže dať. Lenže čím je človek starší, tým viac nám život berie, ako dáva. A potom to je frustrujúce. No dnes chceme začať tretiu kapitolu a kazateľ v nej svoju myšlienku rozvíja a hovorí v nej o tom, že takýto
kolobeh životných situácií a momentoch, ktoré sú niekedy dobré, ale sú aj zlé, že On ich má vo svojich rukách. Že Boh ich má vo svojich rukách a používa na svoj zámer. Na svoje dielo. On to tak naplánoval. Tak si otvorte so mnou kazateľa 3. kapitolu. Budeme čítať prvých 15 veršov. Kazateľ 3, 1 až 15. Všetko má určenú chvíľu. A každá záležitosť pod nebom má vhodný čas. Je čas narodiť sa a čas zomrieť. Čas sadiť a čas vytrhať zasadené. Čas zabíjať a čas liečiť. Čas rúcať a čas stavať. Čas plakať a čas smiať sa. Čas žialiť a čas tancovať. Čas rozhadzovať kamene a čas zbierať kamene. Čas objímať a čas zanechať objímanie. Čas hľadať a čas strácať. Čas uschovávať a čas odhadzovať. Čas trhať a čas zošívať. Čas mlčať a čas hovoriť. Čas milovať a čas nenávidieť. Čas vojny a čas mieru. Aký trvalý zisk zostane pracujúcemu z toho, s čím sa namáha? Všimol som si zamestnanie, ktoré dal Boh ľudským synom, aby sa ním zapodievali. Všetko krásne urobil vo svojom čase. Aj večnosť im dal do mysle. Ale dielo, ktoré Boh koná, človek od začiatku až do konca nevystihne. Spoznal som, že nie je pre nich nič lepšie, ako sa radovať a konať vo svojom živote dobro. Aj to, ak niekto môže jesť a piť a zakúsiť dobro popri svojej námahe, je Boží dar. Spoznal som, že všetko, čo Boh koná, trvá na veky. Nemožno k tomu nič pridať, ani z toho nemožno ubrať. Boh tak urobil, aby sa ho ľudia báli. Čo je, je už dávno. Čo má byť, bolo už dávno. Boh však vyhľadá i to, čo už zaniklo. Kazateľ nám tu na začiatku tejto kapitoly predostiera akýsi Bohom určený poriadok života. Tak ako Boh naplánoval, nadizajnoval, keď to tak povieme. Usporiadal ho tak, že na všetko určil svoj čas. Tam toho veľa. Jeden deň staviame. Staviame domy, chaty, firmy a za chvíľu búrame. My sme si nejak rok alebo koľko, 2 roky dozadu konečne dali do poriadku našu predzáhradku a predgaráž sme vyliali betón nový a mesiac na to sme zistili, že nám prasklo vodovodné potrubie pod ním. A veru, že sme sa báli, že mesiac potom, čo sme vyliali betón, ideme a budeme musieť píliť, rezať betón a odstraňovať. Našťastie sa to podarilo nejakým spôsobom zaplátať, ale pred 2 týždňami prasklo susedom potrubie. Pokračovanie toho istého potrubia. A oni hovorili, že už ideme vymieňať celé potrubie. A tak už to znova vyzeralo, že budeme musieť búrať betón. A zatiaľ po nás, po jednu polovičku z neho prišli tak, že nemusíme búrať. Tak sme stále za to vďační, ale ešte stále hrozí, že druhú polovičku budeme musieť zbúrať. Tak to je. Niečo urobíme a potom to musíme búrať. Je taký čas i taký čas. Jeden deň sa tešíme, niekto sa do rodiny narodil a jeden deň smútime, lebo niekto odišiel. Jeden deň prekypujeme láskou a hneď na to sa na seba hneváme, vybuchujeme hnevom, podráždením. Najmä v rodine, kde máte malé deti, o tom viete svoje. Občas sme jak talianska rodina aj u nás. Jeden deň sme plní sily, a potom príde čas,
kedy silu Buda. Jak hovorí moja manželka, dneska cestou mi povedala, je čas, kedy ste mladí a krásni, a potom je čas, kedy už ste len krásni. Dlho je čas mieru a potom jedného dňa príde vojna. Však, priatelia z Ukrajiny, viete o tom svoje. Je pravda, že niekedy príde čas, kedy nie uzdravujete, ale musíte zabíjať. Autor tu nehovorí o vražde, chcem podotknúť, pretože vražda, úmyselné zabitie, je prestúpením Božieho prikázania. Ale obranná vojna a obrana, keď tedy zabijete, to nie je. No a potom je čas, a možno by sme mohli teda pridať k tým autorovým veršom a tej krásnej básni, ktorú tu vyjadruje ďalšie veci. Kedy je čas na čo? Je čas začínať novú službu. Však Martin nie je tu. Kde je? Nie je tu. A je čas skončiť službu. Však Martina. Možno je čas, kedy máte dojem, že ste obklopení blízkou rodinou, priateľmi. Čas, kedy ste obklopení bratmi a sestrami a cítite to a vnímate to. A potom je čas, kedy o tom vážne pochybujete. My sme si tak tento týždeň uvedomili s manželkou tak po dlhšej dobe, neviem, či to nie je, odkedy máme malé deti, tak sme mali ich na prázdninách prvýkrát, takže boli dve noci u bratrancov v Hermanovciach a my sme boli sami. Všetci, ktorí ste mali deti a zrazu vám odišli, tak ste zažili ten moment, že ten humbuk života zrazu tam nie je. Je ticho. Je to trošku také zvláštne ticho v niečom aj. A tak človek potom už premýšľal, že aké to bude, keď raz naozaj odídu. A ja som sa ešte tak zamyslel nad tým, aké to bude, keď už jeden z nás bude sám. Cítite sa milovaní, je na to čas. A potom je čas, kedy zrazu tých druhých niet. A potom je čas hojnosti a je čas biedy a tak ďalej, toho veľa. No kazateľ po tomto poetickom úvode sa ide pýtať tú jeho starú známu otázku. Aký trvalý zisk zostane pracujúcemu z toho, s čím sa v živote namáha? A jeho typická odpoveď: všetko je márne. Nič mi nezostane. Nie, nie, nie. Tentokrát to neodpoveda takto. Tentokrát hovorí: všimol som si zamestnanie, ktoré dal Boh ľudským synom, aby sa ním zapodievali. Všetko krásne urobil vo svojom čase. Aj večnosť im dal do mysle. Ale dielo, ktoré Boh koná, človek od začiatku až do konca nevystihne. Spoznal som, že nie je pre nich nič lepšie, ako sa radovať a konať vo svojom živote dobro. Aj to, ak niekto môže jesť a piť a zakúsiť dobro popri svojej námahe, je Boží dar. Kazateľ nám v tejto časti podkrýva rozdiel medzi ľudským konaním a Božím konaním. Ľudské konanie síce v srdci má večnosť, Boh nám ju tam vložil, ale je dočasné. Je tu na chvíľu. A preto je krásne, keď môžeme mať radosť z toho, čo je plod našej práce. Keď si to môžeme užiť. No na druhej strane je tu aj Božie konanie, ktoré je večné. Ktoré nás ale presahuje a my sa k tomu ešte aj vrátime. Ale keď som si toto čítal, keď som sa nad tým zamýšľal, tak prišlo mi, že je to taký zvláštny paradox, o ktorom tu hovorí kazateľ. Začína s tým, s tou poetickou časťou, kde hovorí o tom, že niečo pekné, je čas na niečo pekné a potom je čas na niečo nie až tak príjemné a nie až tak dobré.
A predsa tu hovorí, všetko urobil krásne vo svoj čas. A že človek sa má v takomto živote radovať. Ale sú toto veci, sú veci ako čas plaču, čas búrať, čas zdržiavať sa objímania, čas nenávidieť, čas vojny. Sú toto veci, o ktorých môžeme povedať, že sú krásne vo svoj čas, v ktorých spočíva radosť. A na to všetko hovorí, že vlial nám do srdca večnosť, ale predsa teraz dve kapitoly celý čas hovoril, že smrť príde po všetko, za všetkým. Všetko vyprchá. Smrť je ako temný tieň pri všetkom. Tak ako to je? A mi sa zdá, že to súvisí práve s tým, čo hovorí o Božom konaní, o jeho diele. On tu spomína teda to, že Boh koná svoju prácu, ktorá je večná. Hovorí, že problémom človeka je to, že on to nedokáže poňať. Nedokážeme tomu úplne porozumieť, čo Boh koná. Ale keď nad tým uvažujeme, tak väčšinou aspoň časť toho dokážeme poňať, keď sa na to pozeráme na svoj život spätne. A zdá sa mi, že to je to, čo kazateľ robí. Nakoniec táto kniha zrejme bola napísaná na konci jeho života. On sa pozerá na svoj život z vysokej perspektívy. Pozerá sa na svoj život spätne. Ako starec, ktorý spomína. Ale uvedomuje si, že keď ideme tým životom, tak prichádzajú rôzne momenty. Niektoré sú príjemné a niektoré sú nepríjemné. Niektoré sú ľahké a niektoré sú ťažké. A v tom momente nevieme, čo sa deje. Nevieme vystihnúť, čo Boh práve koná. Ale niekedy možno ste mali ten moment, však sa obzeráte spätne a premýšľate, že vtedy, v tej situácii, ktorú som nechcel prežívať, ktorú by som najradšej zahodil preč, že v tej situácii, že tá situácia bola tá, ktorú si Pán Boh použil na niečo, aby som bol dneska tam, kde som možno. Opäť Ľubka mi pripomenula taký zaujímavý obraz. Dúfam, že to môžem použiť. Jej rodičia nemohli mať dlho deti. V podstate lekári hovorili, že nebudú mať nikdy deti. No a tak to bolo, že roky nemohli mať, ale potom zrazu sa stal zázrak a počali. Počali druhé, tretie, štvrté. A oni ťažko prežívali tú situáciu. Tak ako my sme ťažko prežívali možno situáciu s Dávidom. Ale keby to tak nebolo, tak Ľubka nemôže byť mojou manželkou. Teda by bola oveľa menšia šanca, že je mojou manželkou, pretože by bola od 8 alebo koľko rokov staršia odo mňa. A že pravdepodobne by sme sa nikdy nestretli. Neviem. Napríklad. Sú veci, ktoré v tom momente neporozumieme, ale spätne aspoň trošku. Aj keď to celé nevystihneme. Aspoň trošku sa odhalí nám, že aha, možno, že Pán Boh niečo konal. No, Boh má svoj plán. Vo verši 11 hovorí, že my teda tento Boží plán úplne nevieme poznať ani vystihnúť. Možno sa nám bude zdať nedokonalý v tých momentoch. Ale Boh nás vždy v svojom slove uisťuje o jednej zásadnej veci. Že mu môžeme dôverovať. Že jeho zámery s nami sú dobré. Jeremiáš 29. A dokonca, že tak, ako sme čítali v tom žalme 139, že každý jeden deň bol naplánovaný. To som niekde preskočil. Tak to tam možno nemám. V 139. žalme na konci hovorí: Tvoje oči ma videli už v zárodku. Všetko to bolo zapísané v tvojej knihe,
Dni boli určené, skôr než ktorýkoľvek z nich nastal. Ale osobne ma ešte viac potešujú iné verše. Verše, ktoré nám znejú ako účastníkom novej zmluvy, ktoré nám hovorí Ježiš a ktoré nám hovorí apoštol Pavol. Snáď to tam niekde mám. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú ani nežnú, ani nezhromažďujú obilie do sýpok a váš nebeský Otec ich živí. Boh koná svoje dielo, on ten svet, ktorý utvoril, on udržiava a hovorí, že vy ste mi dôležitejší ako všetko ostatné. Či sa ja nestaram o vás? Či sa o vás nepostaram? A apoštol Pavol hovorí Rímanom 8:28, že vieme, že všetky veci, dobré aj zlé, slúžia na dobro tým, čo milujú Boha, ktorí sú povolaní podľa jeho predsavzatia. A hovorí, že ja som presvedčený, že ten, čo vo vás začal dobré dielo, on ho aj dokončí až do kňa Krista Ježiša. Boh koná svoje dielo. A my sme pevne v jeho rukách. On má naše dni vo svojich rukách. A my sa nemusíme báť. Či sa nám to páči, či sa nám tá situácia, v ktorej sme momentálne páči, alebo nie, vedzte, že je súčasťou Božieho plánu s nami. Tak sa môžeme radovať. Aj v tom, čo je ťažké a nepríjemné. Lebo nám to slúži na dobre, ak milujeme Boha. Kazateľ tu nekončí. V 14. verši, to som asi tak mal nejak zle popreskakované, hovorí, spoznal som, že všetko, čo Boh koná, trvá na veky. Nemožno k tomu nič pridať, ani z toho nemožno ubrať. Boh to tak urobil, aby sa ho ľudia báli. Čo je, je už dávno, čo má byť, bolo už dávno. Boh však vyhľadá i to, čo už zaniklo. Opäť zaujímavý text. Kazateľ nie je ľahký na čítanie a na štúdium. Ale jedna z vecí je, že prečo to Boh celé tak urobil, aby sa ho ľudia báli? Takú otázku som si položil. Ak tomu rozumiem správne, tak je to preto, aby sme si uvedomili, že on je večný a my sme dočasní. Že on je Boh a my sme ľudia a nie je to naopak. Bo to je naša tendencia tu na zemi, tu v našom živote. Myslieť si, že my sme centrom vesmíru. Že Boh je našim sluhom. A že na tom, čo my chceme a čo my robíme, na tom záleží. A že my môžeme hýbať s Bohom, ako sa nám zachce. Že my ho môžeme v živote obchádzať, ak ho chceme obchádzať. Že my dokážeme vylepšiť to, čo on robí, ak si myslíme, že by to mohlo byť lepšie. Alebo že to môžeme prispôsobiť sebe a našim túžbám. Ale kazateľ si uvedomí, nie. Boh je Boh. A jeho dielo, jeho práca je to, čo trvá večne. A to, na čom v skutočnosti záleží. Či tomu chceme veriť alebo nie, či sa nám to zdá alebo nie, či sa nám to páči alebo nie, nie my sme Bohom, nie my sme centrom vesmíru, Boh je. A to nás má viesť k úžasu, k pokore, k bázni. Pre nás je Boh v niečom nedosiahnuteľný. My sme tu pre Neho. Ale to neznamená, že to celé je nejakou Božou rozšafnosťou, že to nejakým spôsobom od Neho sebecké a tyranské, že On chce, aby my sme Jeho uctievali. Nie. Keď si pomôžeme s takým obrazom z manželstva. Keď Ľubka chce moju vernosť a moju pozornosť a to, aby som sa tešil v nej a len v nej, tak to od nej nie je sebecké, pokiaľ žijeme v manželskom vzťahu. Je to jej právoplatný nárok ako manželky. Život v vzťahoch je vždy postavený v nejakom formáte, ako to má fungovať. Aj my žijeme vo svete, ktorý Boh utvoril.
Žijeme v akejsi zmluve s Bohom. Žijeme vzťah k svojmu stvoriteľovi. Je normálne, že to má poriadok. No a podobne ako manželstvo prináša požehnanie, ak žijeme v ňom, v tom rámci, ktorý nám bol vydelený, ak žijeme verne, tak podobne aj vo vzťahu s Bohom v tomto živote. Hľa, aké všetko požehnanie dostávame od Boha, ako od svojho stvoriteľa. O tom tu hovoril celý čas a znova to opakuje kazateľ, že to máme užívať, že sa v tom máme radovať a že máme robiť dobro, lebo všetko je krásne, všetko sme dostali, všetko nám bolo dané do daru života od Boha, len si potrebujeme uvedomovať jednu vec, že nad to všetko a nad tým všetkým je On sám. Šalamún tu hovorí o bázni alebo o strachu z Boha, aby sa ho ľudia báli. A tá je počiatkom múdrosti. Bez nej upadáme do hriechu, tá vedie k smrti, k skáze, k zatrateniu. Ale uvedomujem si, že evanjelium nás vedie ešte ďalej. Evanjelium, ak sme mu skutočne uverili, tak nás má moc nás premieňať k tomu, aby to nebol strach, čo nás poháňa, ale láska. Ani nie tak naša láska k Bohu, ako Božia láska k nám. Veď evanjelium je o Božej láske k nám. Láska, ktorá vyháňa strach, pretože za nás dala všetko. A najviac ju poznávame práve vtedy, keď sme poznali svoju vlastnú biedu, svoju vlastnú slabosť. To, kým sme skutočne v hĺbke svojho srdca, nie to, kým sa hráme pred druhými. Vtedy, keď poznáme Kristovú lásku, tak vtedy sa začíname skutočne. Táto radosť je viac ako všetky tie drobné požehnania z života, ktoré sú skvelé a ktorých sa chceme tešiť. Tiež. A predsa niekedy nám musia byť vzané tieto drobnosti, čerešničky na torte, aby sme mohli poznať to, čo je dôležitejšie. Aby sme mohli poznať tú skutočnú radosť. Skúsim to nájsť. Tim Keller, možno poznáte, prežíva to, že sa mu vrátila rakovina pankreasu. To je nebezpečná rakovina. A nedávno na Facebooku napísal, je to až keď dosiahneš úplné dno, kedy sa všetko rozpadá, keď sa všetky tvoje životné schémy zosypú a zdroje vyčerpajú, kedy si konečne skutočne otvorený či pripravený spoznávať, že úplne závisíš na Bohu. A potom platí to, že sa naučíš rozumieť, že šťastie je len pominuteľné potešenie požehnania, ktoré dostávaš, kým skutočná radosť je neporušiteľné potešenie v tom, ktorý ťa požehnáva. Ťažký text, skúste si ho ešte raz prečítať. No, OK. Kazateľ, prakticky, čo si z toho máme zobrať? Aká je aplikácia pre nás? Kazateľ v 12. verši, či trošku pred koncom, skôr, hovorí, že našou odpoveďou na to, ako Boh usporiadal život, ako On koná vo svete, je, že sa budeme radovať a konať dobro. Verš 12. Tak už mi to asi nepôjde, nevadí. Uvedomujem si, keď som to čítal, že kazateľ primárne tu hovorí o tých daroch, o tom, že sa máme tešiť a môžeme sa tešiť, je dobre, keď sa môžeme tešiť z dobra, ktoré nám bolo dané. Ale ak sme pozornými čitateľmi samého kazateľa a celej Biblie, tak naozaj zistíme to, že tie dary nám len majú pripomínať, že to Boh je ten, ktorý je dobrý. Že našim cieľom
alebo cieľom našej radosti je sám Boh. On sám, jeho láska k nám. Tak ako podobne, nie sú to tie darčeky, ktoré dostávame od našich blízkych, ktoré nás naozaj robia radosnými. Sú to tie vzťahy, tá možnosť byť s našimi blízkymi, ktorá nás robí radosnými. A tak Pavol nás vyzýva k čomu? Štandardne. Pavol, známe, ustavične sa radujte v Pánovi. Znova vám hovorím, radujte sa v Pánovi. On sám je našim najväčším dobrom, našim najväčším darom. To, čo sa nám každému ponúka, je vzťah s Bohom. Tento vzťah nás uisťuje, že aj v tých najťažších chvíľach, keď bude čas možno smrti, čas choroby, čas slabosti, že to nie je stratené, že to nie je koniec. Ponúka sa nám vedomie, že Boh má pevne naše životy v rukách, aj keď momentálne to vyzerá inak. Ponúka sa nám vedomie, že jeho zámery s nami sú dobré a že jeho láska je tak veľká, že bol ochotný za nás zomrieť. A to na kríži. A tam je stroj radosti, ak to naozaj prežineme. A keď to zažívame, tak potom sa nám zdá možno aj celkom reálne konať dobro v živote. Lebo kto veľa prijal, ten dokáže veľa dávať. Ak si to uvedomuje. Kazateľ nemal možnosť poznať Krista tak, ako my máme. Kazateľ len hovorí zo životnej skúsenosti. O čo viac my, ktorí sme poznali Krista a Božiu lásku skrze Krista, máme motiváciu žiť život radosti, v ktorom chceme v prvom rade konať dobro. Viete, sú rôzne úrovne radosti. Veľká časť je tá chvíľková, že sa chvíľu teším z dačoho. Tá je o tých jednotlivých momentoch. A potom je tá radosť, ktorá je radosť zdávania, radosť skonania dobra. Radosť zo zmysluplného života. A Ježiš nás k tomu vyzýva, aby sme žili najprv pre jeho kráľovstvo. Aby sme žili pre jeho kráľovstvo. A občas sa mi zdá, že my ako kresťania sa veľmi rýchlo uspokojíme s tým, že sme spasení, haleluja. A potom žijeme ďalej, ako sme boli, možno sme trošku morálnejší, možno až tak nehrešíme, dávame si pozor na to, čo robíme. Ale je toto život premenený evanjeliom? Pavol bol ochotný trpieť. Mnohí kresťania vo svete sú ochotní trpieť pre Krista, pretože evanjelium je mocou Božou. Na spasenie a o čo viac potom len na taký obyčajný život. Sme my ochotní ísť ďalej? Možno žiť život, ktorý je iný, ako je obyčajný štandard. Možno aj kresťanov okolo nás. A ja sa toto pýtam niekedy, Pane Bože, je môj život naozaj formovaný evanjelium? Je evanjelium naozaj taká dobrá správa, ktorá tak zmenila môj život, že hovorí celý život o tom, že tento človek je iný, tento človek patrí Bohu? Ja vás vyzývam, pýtajte sa tú otázku. Lebo ak to tak nie je, tak možno, že je niečo v našom živote zlé. Pretože Ježiš nás spasil alebo zachránil od života zameraného na seba k životu zameraného na ňo a na druhých. Ježiš nás vyzýva, aby sme túžili po vyššej radosti a hlbšom šťastí, ktoré spočíva v tom, že budeme žiť pre ňo, pre nebeské veci, pre Božie kráľovstvo. Že budeme konať, inak povedané slovami Šalamúna, že budeme skutočne konať dobro. Máme takú knižočku, dve knižočky tu mám. Teraz čítam túto.
Ja už budem končiť, lebo viem, že hovorím dlho, ale poznáte ma. John Piper napísal knihu Túžba po živote. V nej hovorí o tom, že skutočne každý z nás túži po šťastí. Toto je kniha, kazateľ, minimálne prvé stránky určite. Každý z nás túži po šťastí. A kresťania nie sme iní. Rozdiel je, kde to šťastie hľadáme. A on hovorí, že najväčšie šťastie je, keď ho nájdeme v Bohu, pravda, že? Keď žijeme preňho, keď naozaj konáme dobro. V tom v samotnom činení Božej vôle nachádzame šťastie. To je taký zaujímavý cyklus. Kolobeh. Ak sme ukotvení v Bohu, ak sa nám on stal radosťou, tak nachádzame silu k tomu, aby sme robili aj ťažké veci, ale ktoré sú správne a dobré, v ktorých môžeme potom nájsť ďalšiu radosť a ďalšiu silu k ďalšiemu zápasu. A potom taká iná knižočka, ktorú máme doma, strašne často mi prichádza na um práve ten jej názov Radically Obedient, Radically Blessed, alebo Radikálne poslušný, radikálne požehnaný. Sme radikálne poslušní? Sme radikálne poslušní Bohu? Už len tá jedna vec, ktorú hovorí Pavol. Neustále sa radujte v Bohu. No neustále sa radujete v Bohu? Ak hej, tak to je dobrý začiatok. Ja poviem, že nie. Žiaľ. Ale radikálne poslušný Božiemu slovu, radikálne poslušný Bohu, znamená, že budeme radikálne požehnaní. Tak nás tomu chcem vyzvať. Aj dnes. Znova opäť. Rozíďme sa s tým, že sa budeme radovať viac v tom, kto je on, kto je našim pánom a spasiteľom. A keď prídu aj ťažké chvíle, nielen vtedy teda, keď sú tie ľahké a príjemné chvíle, buďme vďační aj za tie ťažké chvíle, lebo Boží zámer v nich pre nás je dobrý. A to je... ľahko sa mi to hovorí však. Ale k tomu sme vyzvaní. A máme sa snažiť konať dobro. Žiť dobro. Hľadať Božie kráľovstvo. Hľadať Božie kráľovstvo. A všetko ostatné, požehnanie, vám bude pridané, hovorí Ježiš. Nebojte sa. Bude vám dané to, čo potrebujete. A potom sa staneme skutočne šťastnými. To vám môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti. Ja chcem vás aj vyzvať aj teraz. A teta Bučková mi dala na začiatku pred zhromaždením chrobáka do hlavy. Treba nás občas vyzývať. Dať výzvu. Vyzývam vás. Ak ste znova unavení z vášho života, ak ste pochopili, že ho žijete pre seba a nie pre Boha a pre druhých, tak sa navráťte. Navráťte sa k Bohu. Ak potrebujete pomoc v tom, aby ste prišli k Bohu, aby ste učinili pokánie z toho, čo ste žili, ako žijete, prídite aj dopredu. Budeme sa s vami modliť. Lebo ten, kto nežije v Bohu, kto sa neraduje v Bohu, kto neoslavuje Boha, tak určite niečo oslavuje a určite niečo, z niečoho sa raduje, ale čokoľvek to je, tak to nevytrvá. Prídite. Prídite k Bohu. Hľadajte ho celým srdcom. Amen. Budeme teraz spievať pieseň číslo 270. Vezmi, Pane, život môj.
A pri tejto piesni bude vykonaná aj zbierka. Teraz prosím, Martin, teba aj, aj s Hankou, aby ste prišli dopredu. Všetko má svoj čas. Pred 4025 dňami si tu takto stal, Martin, a bol si uvedený do služby
25 hodín, to je 96 600 hodín. Je to dosť veľký čas. Pán Boh to tak dal. Pán Boh to pripravil. A tak chcem poďakovať, alebo vyjadriť poďakovanie Martin v mene nášho zboru za tvoju naozaj vernú službu. V tomto zbore, ale za tú celkovú službu ako službu kazateľa. Službu správcu aj toho, kto zvestuje Božie slovo. A chcem vyjadriť vďaku aj tebe, Hanka. Hoci ďalej pokračuješ ako pastoračná asistentka v zbore, ale za tvoju podporu Martina, za tvoju spoluslužbu s ním. Myslím, že mnohí z nás, ktorí máme manželky, si uvedomujeme, že by sme neboli celkom tým, kým sme, ako sme teraz. A chcem poďakovať aj celej rodine Jurčovcov, lebo keď sme ich tu pred 11 rokmi privítali, tak sme dostali služobníkov nielen jedného, ani dvoch, ale koľkých? 9. Tak ďakujeme. A Martin, chcem ti vyjadriť konkrétne 4 plus 1 vďaku. Poprvé, že ďakujeme za trpezlivosť s nami. Nie sme zborom, v ktorom je ľahké byť kazateľom. Dobre, že tu Martin nie je. Ale pozdravujeme. Prežil si aj ťažšie chvíle v našom zbore. A veríme, že tieto ťažké chvíle sú už uzdravené a že už nebudú bolieť ďalej a že sa stanú možno len spomienkami a v lepšom prípade si ich Pán Boh použije na niečo ešte lepšie, tak ako aj Daniel hovoril. Vďaka, Martin, za srdce pastiera, za tvoje srdce pastiera. A veríme, že všetky návštevy, každé povzbudenie, dobré slovo, vypočutie človeka, každá modlitba, aj oboch vás, boli kúskom v skladačke, ktoré si Pán Boh použije na budovanie každého z nás, alebo tých, ktorí to prijali. A že Pán Boh si to použil na to, aby sme boli služobníkmi Jeho. Tretia vďaka je za zvestovanie Božieho slova, ktoré bolo zasývané do našich srdc. A veríme, že Pán Boh dal aj dáva týmto semienkám rásť, možno už aj rastlinkám. A ten vzrast v život, že Pán Boh dá vzrast týmto semienkám a tomuto slovu v životoch tých, ktorí nepočúvali len tvoje kázanie, ale počúvali hlavne zvesť Ducha Svätého do našich srdc. V tom, ako si ťa Pán Boh použil, keď si kázal a Boží duch hovoril skrze teba. A po štvrté, vďaka za kúrenie, za korešpondenciu, za spravovanie financií, za prípravu programov, služieb. Ďakujeme za otváranie dverí, za zasínanie svetla v záchodoch, svetiel v záchodoch, aj za zatváranie a zamykanie dverí po ukončení zhromaždenia, po odchode každého z nás.
A veríme, že od týchto povinností si naozaj oddychneš. A po piaté, chceme vyjadriť vďačnosť Pánu Bohu, že ťa do tejto služby povolal, vystrojil a aj si ťa používal. A máme tri priania do novej etapy tvojho života. To prvé je, aby si si oddychol od všetkých stresov a takých povinností správcu zboru, aby si to užil. Ale to druhé je, aby si aj naďalej niesol ovocie. Pretože to povolanie, ktoré máš, nekončí týmto dňom ani o týždeň. Ale veríme, že Pán Boh ti ukáže spôsob, ako toto povolanie aj ďalej naplňať, aj v iným spôsobom, alebo v inej situácii, v inom kontexte. A tretie prianie súvisí s tým, že si začínaš byť dôchodcom a ani zdravie nie je už to, čo bývalo. Zrak už neslúži tak, ako máš, ako ti slúžil, ale prajeme ti, aby si vierou videl to, čo Pán Boh pre teba má pripravené v budúcnosti. Nielen tu na zemi, ale aby napriek zhoršujúcemu sa zdraviu si sa čoraz viac tešil z Božej prítomnosti, ktorá je tu teraz tiež prítomná, ale raz bude tvárou v tvár. A tieto tri priania sú zhrnuté v texte, ktorý chcem prečítať z prvého žalmu. Blahoslavený ten, kto nechodí podľa rady bezbožných, nestojí na ceste hriešnikov, nesedáva v kruhu posmešníkov, ale záľubu má v zákone Hospodina, o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo úrodu dáva vo svojom čase, jeho liste nevedne a všetko, čo robí, darí sa mu. Inak je to s bezbožníkmi. Tí sú ako plevy, ktoré odnáša vietor. Preto bezbožníci neobstoja pred súdom ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. Hospodin pozná cestu spravodlivých, no cesta bezbožníkov vedie do záhuby. A tak veríme, Martin, že budeš ako strom zasadený pri vodných tokoch a že budeš čerpať z Božieho slova, z jeho prítomnosti, a budeš dávať úrodu v každom čase, v čase, ako to Pán Boh pripravil. A nebudeš vednúť, ale budeš rozkvitať a bude sa dariť to, čo budeš konať. Prosím, Ľuba, aby sa prišiel pomodliť. Ja by som využil tú príležitosť, aby sme sa všetci modlili a ďakovali, tak vás poprosím, aby ste povstali, bratia a sestry, aby sme reagovali na slovo, ktoré sme dnes počuli a poďakovali aj za slova Božie, ktoré bolo zvestované za tých 11 rokov. Takže krátkými modlitbami, prosím, reagujme. Slovo mohlo znieť a že prinieslo aj
mnoho osobu. Ďakujem ti za to, že budeš aj ďalej s Martinom a aj s jeho rodinou. Amen. Amen. Hospodine, ďakujeme za to, že slovami kazateľa nás pozývaš k vďačnosti. Ďakujeme za dar, ktorý sme mohli jeden od druhého prijať. Ďakujeme za dary, ktoré sme mohli prijať aj od Martina z jeho služby. A ďakujeme za to, že tieto dary častokrát prichádzali z tej krehkej nádoby a my všetci sme krehkí a uvedomujeme si svoje limity a svoje nedostatky. Ďakujeme, že ty to všetko odpúšťaš, prikrývaš a to všetko, čo ty si vypôsobil svojim duchom v našich srdciach, za to sme ti vďační a táto chvála nech znie teraz i na veky. Amen.
Môžeme si posadiť. Mali sme pre teba tri priania. Máme pre teba aj pre vás tri darčeky. Prvý súvisí s oddychom. Za zbor vám chcem odovzdať taký darčekový poukaz na pobyt, ktorý si môžete sami zvoliť v nemenovanej nejakom portáli. Alebo, tak verím, že si oddychnete aj takým spôsobom. Druhý je, že súvisí teda s tým, že poslanie a služba nekončí. Rád čítaš a najviac nás v živote inšpirujú životné príbehy druhých. Na druhej strane ja musím povedať, že ja mám problém s biografiami, teda s životopismi. Ide to pomaly so mnou, dlho to čítam, ale táto jedna je tak skvelá napísaná, že som ju zhltol veľmi rýchlo. Erik Metaxas napísal knihu o Bonheferovi. Ten príbeh, životný príbeh Bonhefera je silný a je úžasnou inšpiráciou. Žijeme v dobe, kedy nevieme, čo príde. On žil v dobe druhej svetovej vojny. Ale cirkev v danej dobe začala kolaborovať so štátom. Cirkev začala neplniť svoju úlohu, ale on sa rozhodol, že bude verný. A to je niečo, čo je pre nás všetkých, ale obzvlášť to teraz patrí tebe, aby si aj ten zvyšok toho času, ktorý ešte máš, bol inšpirovaný takými príbehmi a zostával verný až do konca. To tretie prianie, ktoré Janko rozprával, bolo o tvojom zdraví a aj tom duchovnom zdraví, upriamení zráku. Ale ja trošku premostím na túto krásnu kyticu, ktorú vám chceme odovzdať, pretože pri tvojej kazateľskej službe verne stála a stojí tvoja milujúca manželka Hanka. A určite aj vďaka Hankinej podpore a spolupráci si bol aj pre náš prešovský zbor dobrým pastierom. A Hanka je takou najkrajšou kvetinou pre teba. A vy ste pre nás zbor takou voňajúcou kyticou, lebo na pôde vášho srdca rastú kvety lásky, pokoja, pokory, dobroty, dobrotivosti, skromnosti, trpezlivosti a mnoho ďalších vlastností, ktoré sú ovocím ducha. A tak vám prajem a prajeme, aby táto krásna kytica prevoňala váš domov na ďalšie dni a tá Božia láska, aby prevoňala vaše životy ďalšie roky. Martin, povedz, ak máš niečo. Skôr ako sa teda do toho pustím, tak chcem vám odovzdať pozdrav od brata Štefana Evina, nášho predsedu Rady Cirkvi Bratskej, ktorý tu bol vo štvrtok sa tiež tak oficiálne poďakovať a teda pozdravuje zbor. A tiež neviem, či to tu zaznelo, či sme to už komunikovali smerom ku zboru, že inštalácia brata kazateľa Martina Kačura bude 4. septembra, čiže až v septembri bude taká slávnosť, na ktorej bude brat predseda, ale zároveň teda to funkčné obdobie samozrejme nastáva 1.8. Tak ďakujem veľmi pekne za milé slova, za priania, aj za toho, že si našiel toľko dobrých vecí, hej, že to ma samého prekvapilo. A keď ste rozmýšľam, a chcel by som niečo povedať aj pri tejto rozlúčke, tak si uvedomujem, že je toho viac, ako by som vedel vyrozprávať.
ako to vlastne vyjadril žalmista, alebo ako sme to čítali aj v liste Hebrejom. To všetko, čo Pán Boh robil v mojom živote, v našom spoločnom v zbore. A keď pred 12 rokmi bratia starší prišli do Michaloviec s pozvaním do Prešovského zboru, tak vtedy Hankina mama, keď som sa pýtal, tak čo na to vraví, a ona hovorí, však idem domov. Ona bola pôvodom z tohoto zboru, odišla však do toho svojho nádherného nebeského domova ešte pred tým našim sťahovaním. A ja som veľmi vďačný za všetky chvíle, ktoré som mohol stráviť tu medzi vami, za všetkých vás, ktorí ste mne a teda aj našej rodine umožnili prežívať v tom byte, ktorý tiež vtedy ste pripravili a teraz znovu sa obnovoval, že sme tu vlastne mohli prežívať domov. A domov je vlastne o prijatí, je o láske, je o znášaní aj tých slabostí a domov je vlastne aj o odpúšťaní zlyhaní, ktoré máme. A takisto som veľmi vďačný aj za akúkoľvek vašu praktickú pomoc. A som veľmi vďačný Pánu Bohu, že sme mohli spoločne tráviť to 30. výročie otvorenia alebo posviacky tejto modlitebne a aj 90. výročie založenia zboru. A vtedy sa takým motom, takým heslom stalo to otvor a zaži. A tak sme to prijali ako takú výzvu, že chceme byť zborom, cirkvou, ktorá má byť otvorená pre ľudí, ktorí sú mimo to naše spoločenstvo. A tak sa rozbehla Avana, robil sa niekoľkokrát Lego projekt, robil sa ten veľmi zaujímavý projekt Noc kostolov viackrát. A bolo to naozaj priestor k tomu, aby sme aj to naše prostredie a našu modlitebňu mohli otvoriť pre iných. A tiež sme vlastne vnímali tú potrebu spolupráce s inými kresťanskými cirkvami v našom meste, prípadne organizáciami, ktoré vlastne nám napomáhali k tomu, aby sme to veľké poverenie Pána Ježiša naplnili. Som vďačný za cestu obnovy, ktorá nadväzovala na tú našu otvorenosť a celý ten priebeh, ako sme tvorili dohodu o vzájomných vzťahoch, ako sme spolupracovali a zhodnocovali minulosť, históriu, pripravili sme tie bohoslužby vďaky, ale aj bohoslužba pokánia z tých minulých hriechov a vykročili sme k tomu zdravému misijnému zboru. Oceňujem, že ste sa mnohí zapojili do týchto stretnutí a že sme mohli v spoločných rozhovoroch a v diskusii vlastne vnímať to poslanie, ktoré máme ako cirkev. A oceňujem všetkých verných modlitebníkov, a ktorí sa pravidelne modlili a modlia sa. Oceňujem tých, ktorí sa zapojili aj do pôstov, ktoré sme mali za tú vnútornú duchovnú obnovu a aj za to, že sme mohli mať nepretržité modlitby, že sme mohli mať aj večery modlitieb a chvál. Dnes to vlastne vidím, že táto cesta obnovy bol taký určitá príprava na to, čo vlastne prišlo. Tá pohroma covidu, utečenecká kríza, určitý strach a obavy o budúcnosť niektorých možno viedli aj k odchodu zo spoločenstva a bolo to ťažké, tak ako to Janko povedal. A keď sme mali staršostvo a keď sme sa rozprávali a pýtali sa na také že najťažšie chvíle, tak mal som niekoľko takých v tej svojej službe všeobecne, ale tá
jedna z najťažších chvíľ bolo, keď sme sa museli rozlúčiť s Makim, ktorý odišiel do večného domova. A tá zatvorená modlitebňa počas covidu nám dala ale nové možnosti, novú výzvu otvoriť sa cez YouTube, cez možnosti technické, aby sme oslovili Božím slovom o mnoho väčší počet ľudí, ako to bolo doteraz a dovtedy. A vlastne o tom hovorí aj tá sledovanosť z období pred, alebo v tom období pandémie. Nie len bohoslúžby, ale aj Braňo a Kamila, skvelý projekt, chváli v izbe a mnohé ďalšie veci, večery modlitieb a chvál, či svetový deň modlitieb, ale aj pohreby. Neviem, či ste si to niekedy tam pozreli, že keď teta Milotka zomrela, mali sme prvý online pohreb, na ktorom teda fyzicky mohlo byť len niekoľko ľudí prítomných, ale tá sledovanosť mňa samého šokovala. Hej. A vysvetľoval som si to aj tým, že ľudia hľadajú odpovede na otázky, čo bude, keď vlastne zomreme, čo sa bude diať potom. A tá vojna na Ukrajine a utečenecká kríza našla zbor v určitom slova zmysle pripravený pomôcť rôznymi spôsobmi. Takmer na druhý, na tretí deň, po tom, ako bola Ukrajina napadnutá, sme začali rozbiehať takú dobrovoľnickú činnosť a sme veľmi vďační za tých, ktorí aj prišli medzi nás a ktorí tu možno nejaký taký dočasný domov mohli nájsť a sú pre nás, naši priatelia z Ukrajiny, veľkým požehnaním. Vy viete, že nie som solo hráč, tímový, a preto všetko, čo sa dialo, je vlastne vďaka Božej milosti, ale aj tej ochote spolupracovať na Božom diele. Vďaka patrí aj bratom starším, tým súčasným, ale aj tým, ktorí tu boli pred nimi, lebo vlastne to prelínali sa tri volebné obdobia. Takže ďakujem bratom starším, ďakujem tým jednotlivým vedúcim služieb, služobníkom, spolupracovníkom. Bol by to dlhý zoznam, keby som ich mal menovať a verím, že vás Pán Boh odmení. A tento zbor mi dal jeden ten veľký dar, už to vlastne bolo spomínané, moju manželku, ktorá vlastne pochádza z tohoto zboru, tu v Medziankách, alebo Prešov je jej rodné mesto, v Medziankách bývala a je, bola a je veľkou pomocou v mojej službe, taktiež som veľmi vďačný aj za naše deti a keď boli malé deti, tak to boli veľké starosti, Daniel, to vy to poznáte a vy, ktorí máte malé deti, ale čím boli starší, tak sme zrazu v nich nachádzali partnerov a nastavovali mi zrkadlo a dokázali mi vysvetľovať veci, hovoriť a ja som mohol vďaka ním rozumieť aj tomu dnešnému svetu a vždy, keď som sa na nich obrátil s prosbou o pomoc, tak ma nenechali v štychu a zapojili sa do služby, či je to služba spevom, vyučovania v doraste, vysielanie, chvály v izbe, ktoré už som spomínal, ale aj pripravovanie niektorých liturgií, takých tých špeciálnych na Veľký piatok alebo štedrovečerné bohoslúžby, keď sme tvorili taký trošku inú liturgiu alebo iné bohoslúžby. Tak ďakujem za tú dôveru, bratia i sestry, že ste zdieľali so mnou aj svoje príbehy, svoje zápasy, svoje bolesti, že ste otvorili svoje srdce predo mnou a budem na vás myslieť a budem sa modliť za vás a verím, že Pán Boh má pripravené ešte dobré veci aj pre nás
A tak ďakujem aj za vaše modlitby, že ste sa modlili za nás, že ste nás podporovali za každú aj tú praktickú pomoc, aj to posledné, čo vlastne môžeme v tých daroch, ktoré dostávame, prijímať od vás. Pán Boh nech vás požehná. A to, čo mi dalo silu ukončiť službu správcu a kazateľa v zbore, je vlastne viera, že Pán Ježiš je hlava cirkvi. A že je to On, ktorý začal to dobré dielo vo vás a On bude aj v ňom pokračovať a ho aj dokoná. Tak prajem tomuto zboru, aby rástol, aby sa prehlbovala vaša viera a aby sme, kým sme tu ešte aj v Prešove, tak aby sme mohli byť tým otvoreným spoločenstvom pre iných a aby to tá cesta obnovy naozaj mohla pokračovať v našich osobných životoch, ale potom aj v spoločenstve. Zároveň vás prosím o to, aby ste mi odpustili, ak som nenaplnil nejaké vaše očakávania, alebo ak som pri správe zboru nemal možno niekedy dosť času vás navštíviť, alebo či som nemal možno otvorené srdce pre vás, pastiersky vás viesť, alebo pre vaše potreby, alebo akýmkoľvek iným spôsobom, ak som v niečom bol pre vás pohoršením, tak vás prosím, aby ste mi to odpustili. A novému správcovi zboru, bratovi Martinovi Kačurovi, tak ho pozdravujeme, Ivetka, a novému vikárovi Ľubovi Lorincovi a všetkým bratom starším prajem, bratia moji milovaní, buďte pevní, neochvejní, buďte stále horlivejší v Pánovom diele, veď viete, že vaša námaha nie je marná v Pánovi. Prvý list Korinťanom 15:58. A to môžeme preto povedať, lebo verný je ten, ktorý vás povoláva a on to aj urobí. 1. Tesaloničanom 5:24. A vás, bratia, sestry, prosím, aby ste si vážili tých, čo s námahou pôsobia medzi vami a sú vašimi predstavenými v Pánovi a napomínajú vás. Nadovšetko si ich vážte. Milujte ich pre ich dielo a nažívajte medzi sebou v pokoji. Amen. Tak ďakujeme. A nech ťa Pán Boh sprevádza. Budeme teraz spievať pieseň 599. A ak máte nejaké osobné poďakovanie, alebo ak máte konkrétnu vec, na čo si spomínate, za čo ste vďační Martinovi, môžete mu to povedať po zhromaždení, asi vonku na dvore, ak neprší. Tak.
Vyprosme si požehnanie. Drahý nebeský Otče, my ti ďakujeme za všetky dobré veci, ktoré sme dostali a prijali od teba. Ďakujeme ti, že ty si náš Boh, náš Pán, náš Král a že aj v pohľade do budúcnosti môžeme sa klásť do tvojich rúk. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami. Amen.